A na záver trocha inšpirácie zo Žitaviec. Ročné obdobie leto je už dávno za nami a pred nami, alebo teraz máme jeseň, pani jeseň, s ktorou súvisí okrem iného aj starostlivosť o okrasné rastliny a dreviny. No a na to tu mám pani Janu Karnáčovú, ktorú vítam. Pekný deň. Dobrý deň. Nám s pani Janou sa porozprávame, ako sa správne starať o okrasné rastlinky, ktoré máte vo vašej záhradke. Tak by sme mohli vstúpiť. Ja sa vás hneď na úvod opýtam, čo je takou neodmysliteľnou súčasťou každej záhradky, ktorú máme trebárs doma aj vy, milí priatelia? Takže v prvom rade sú to okrasné rastlinky, trávniček a už potom závisí podľa veľkosti záhrady, či sa tam vojde aj nejaké jazierko, altánok, posedenie. A čo je ešte veľmi dôležitá vec, to je záblaha. V dnešnej dobe je to skutočne nevyhnutnosť, pretože máme veľmi dlhé obdobia sucha a tie rastliny aj trávnik hodne trpí. Potom treba asi zavlažovať tú trávičku, po prípade teda tú pôdu. Hej, pravidelne, no, to určite. Aké konkrétne rastlinky máme v záhradke, trebárs aj v tejto okrasnej záhradke, ktorú máte možnosť vidieť? Tak to je veľmi ťažká otázka. Tých rastlín je strašne moc, ja len tak by som to zhruba povedala, že v tej záhrade rodinného domu je veľmi dôležité, aby boli zastúpené druhy ihličnaté. Hej, to ľudia majú veľmi radi, lebo nie je z toho bordel v zime, ale veľmi dôležité je, aby tam boli aj kvitnúce druhy, aby tá záhrada sa celý rok menila, aby bola pestrá, lebo ona ihličina, tá je v podstate celý rok rovnaká, ale tie kvitnúce druhy tam vnášajú proste farby, oživujú to, takže je to také pestré. Je to také pestrejšie, hej, to je taký základ. Tu vidím po mojej ľavej strane aj po vašej také črepníky. Je dôležité, keď teda už príde to obdobie zimy, pomaly, ale iste, je dôležité sadiť kvietky, rastliny do takýchto črepníkov, pani Jana? Tieto nádoby sa využívajú vtedy, keď ľudia majú veľké spenené plochy, povedzme pred domom alebo terasy a nemajú žiadnu možnosť to oživiť zeleňou, len dať to do mobilných nádob. Čo by som povedala v tomto období je, keď už tam rastliny sú vysadené, tak je nevyhnutné aj v zime zabezpečiť tam zálievku. To je taká dosť podstatná vec, ktorú si ľudia neuvedomujú a myslia si, že keď teda je mráz, je zima, tak normálne, keď sú rastliny v zemi posadené, tak si tú vlahu čerpajú. Ale v tej nádobe nemajú odkiaľ. Takže to je dosť dôležité. Ja som bola aj svedkom toho, že veľa rastlín, veľa okrasných drevín sa svojím spôsobom aj zakrýva na zimu, takou nejakou fóliou možno. Je to dobré takisto? Máte pravdu, nesmie to byť ale fólia. Musí to byť vzdušný materiál, buď je to geotextília alebo papierové vrece, niečo, v čom môže rastlina dýchať. A ktoré rastlinky by mali dýchať, ktoré by sa mohli vlastne zakryť na zimu? Takže tie, ktoré potrebujeme zakryť, sú cedre, kmienkové ruže, tie sú napríklad také trošku vzácnejšie a dosť stálozelených druhov je cezminy, ilexy, tie sú také náročnejšie. My sa teraz ešte pozrieme na tieto stromčeky, ktoré máme pred sebou, o čo vlastne ide presne a ako sa starať práve o tieto druhy. Tuto? Takže tuto máme živý plod z ciprušteku, je to kultivar Elwoody. Čo sa týka tej starostlivosti, pokiaľ by som mala byť konkrétna na toto ročné obdobie, tak rastliny sa už teraz nesmú strihať, pretože by sa im spravili práve rany, cez ktoré by mohli premrznúť. Takže v tomto období už nestriháme. Môžeme použiť na ihličiny hnojivo so zvýšeným obsahom draslíka, tzv. Horkú sol. Tá zamedzuje práve hnednutiu ihličiny, ak je to vidieť na tých 3-4 rastlinách, že tam tie ihličky hnednú a týmto sa pomôže tým rastlinkám lepšie prezimovať. Čiže tak, ako je chorý človek, trebárs počas zimy, tak môžu byť choré aj rastlinky. A tak, ako človeku dávame nejaké tabletky, po prípade také nejaké medicínky, tak to môžeme dať aj rastlinám? Sú nejaké také špeciálne tabletky? Tabletky ako hnojivá, hej? Určite ako hnojivé tabletky, ale tie sa viacej aplikujú od jar a leto. Teraz na jeseň už veľmi málo, len to, čo som povedala, také tie draselné hnojivá. A potom, keď ozaj sú chore, tak to je už potom starostlivosť, čo sa týka nejakých postrekov a takých akože
chemických zásahov. Ja sa konkrétne opýtam na tento stromček. Môžeme to ukázať aj našim divákom. Myslím si, že niečomu je. Čomu je? Vy sa do toho lepšie vyznáte určite. Hej, no nie je to choroba. Hej, nie je to choroba. Je to taká prirodzená vec. Je to jeden druh japonského javora, ktoré sú veľmi obľúbené v záhrade, ale trošičku sú chulostivé na ostré letné slnko. A keďže tento rok a hlavne túto jeseň je ho už veľmi veľa, tak proste tie listočky sú len tak obsušené. Hej. Ono to opadne na jar, budú zase krásne, ale nie je to nič vážne. Nie je to nič vážne. Nemá význam niečo proti tomu robiť, striekať to. Je to jednoducho tak, jak ľuďom vyblednú vlasy v lete, tak rastliny nám sa takto obsušia lístky.